Počuli jste tu... jak se pově? Jak se pově? Teoria. Teoria. Počuli jste tu teoriu? Teorii. Že my jsme přišli sem z jiné planety? Z Marsu? A tam je plocha, že? Nie. No. Počúvaj to. No. Že my jsme jakoby žili na Marse normálně, jako civilizácia, vyspela, alebo vyspelejšia. A... Sem poslali retardov. Nie. Lebo na Marse našli něco v piesku, nějaké častice, které sa u nás na Zemi vieždia len vyskytujú, keď drbla bomba atomovka. Mm-hmm. V piesku nějaké častice zastrané. Takže na Marse ich našli a oni, že čo ak sme my boli predtým na Marse kvôli atomovkám a takto sme proste nukleárne sa proste vešiejší a svet proste do sračiek, tak sme ušli sem. Chápeš? A koľko nie, trvá cesty? Neviem, nie je veľa. Ale 10 mesiacov či koľko? 8? My sme išli sem, ale asi sa to ako keby nepodarilo užiť a tak. Veľa sme sem keby roznesli baktérie ako kotiny a tak sme keby začali, chápeš? Mhm. Tomu uverili tak, ako také... si ty? Nie, to je teória. Ty si to máš len vypočuť, zamysleť sa, že to znie zaujímavo. Chápeš? A nič ďalej neriešiť. Vieš, koľko vecí je zaujímavých a keby si sa zbláznil, keby máš na tým premýšľať proste. Však ja premýšľam na všetkými takými kravinami, ti hovorím. Mne sa snívalo o tom, že ma poprhlili medúzy a svietili mi ruky, lebo ma poprhlili nejakým atramentom. nejakou bielkovinou. Svietili ruky. Prosím? A vtedy si to oslintal? Nie, to som zaoslintal pri inej veci. Oplul som si postel. Nakreslím to, ako sme prišli z Marsu, prosím. Chceš to vidieť? Dívaj sa. Dívaj sa. Mars. Dobre. Ty to máš akože... Teraz máme Mars akože... Je to som chcel, aby došli mimozemšťania sem. Čiže Mars, dobre? Dobre, tak to vidíme Mars teraz. Ale pôvodom... Tam ich je dosť. Ako... Pôvodom, čiže je Mars... Viete aký? Neuveríte. Je tam kopec oceánov a týchto stupidít všetkých. Takže pôvodom bol Mars. Chápeš, vodnatá. To je čo, bazén? To je Mars. No. A... Si mutnutý, by the way. Do piče. A my, ako tupé bytosti... Mm. Počkaj. Dajme tomu, že tam bol proste na Marse. My, ako tupé bytosti... Dívaj sa. Čo robím? Vládol tam Robo Fico, hej. My, ako tupé bytosti, nahnevané... Sme... bojovali proti sebe, samozrejme, lebo ako ináč, chápeš to? To je zbrančec, to nie je cikula, dobre. Bojovali proti sebe, až... Tá planéta, od ktorej pochádzame, čet, z Marsu, zadali také nepokoje, že blázni sa predbiehali proste medzi odmečou po strelné zbrane, po nejaké bombičky, po drony a nakoniec si povedal nejaký šikmak alebo niekto, že kokos, ja to spravíme ináč. Proste drbneme tam 40-násobne väčšiu car bombu. A druhý si povedal, že počkaj. Rozmýšľal, že čo? To na nás letí tá car bomba? Vyťahneme ďalšiu. Aj my máme ich pár. Pome, aj my ich máme pár. A hádzali na seba tieto bombičky. Milióny bombičiek. Dodrbali totálne, spalili atmosféru totálne, rozumieš? Takže všetky častice zo Slnka, tá slnečná sračka, čo letí, proste rozkurvili tú absolútne tú planétu. Takže miesto modrej je zrazu červená, čet. Rozumiete? Je zrazu červená. Neobyvateľná planéta momentálne, alebo proste za zlých podmienok by sme tam mohli existovať momentálne. Tak, na poslednú chvíľu títo blázni si povedali, že kokos, to sme ako celkom dojebali. Tak začali spoločne rozmýšľať, možno spoločne, že čo spravíme. A musíme odísť.
tak postavili špicatú raketu Jet, zapálili motory, leteli sme 8 mesiacov na Zem. Neviem, ako mohla vtedy vypadať, lebo neviem, jak to bolo dávno. Takže... Dinosaura nakresli. Kto vie, jak to bolo myslené, že či prišli akože pred dinosaure, alebo nie. Lebo isto nemohli prísť a nemohli sme prísť zas doba ladová, kokos, kamená, všetky to píčoviny, vieš. Podľa mňa sa im to jakoby nepodarilo. Vieš, že kolonizovať Zem na začiatku. Takže vykapali a možno uhorela tá v atmosfére niekde. Dovie, čo sa stalo s tým, rozumieš? Takže možno vôbec neprežila, pretože sme možno nič také nenašli. A len sme akéby zasiali baktérie. Chápeš? Do planety. A možno tým sa to celé odštartovalo. Chápeš? Ja to nemyslel, že sme prišli a pôvodcovia z Marsu tu behali po svete. No dobre, ale na Marse, keď hovoríš, že bola vyspelejšia... Keď boli vyspelejší, tak mali vedieť... Nemuseli, respektíve... nemuseli byť vyspelejší. Že to mohlo byť možno také niečo, ako my? Alebo o trošku menej aj kľudne. Chápeš? Otršili linku. Jak by potom vyrobili 30-krát väčšiu carbombu? To bolo akože... To by niekde museli testovať. Ešte. No však možno. Možno. Kto vie? Tam ide to len, že oni nepristali a nespravili si, že kokos, my sme teraz Adama a Eva, tu splodíme proste malého Janeka retardovaného a on splodí ďalších 60. To bolo, išlo len o to, že oni akoby možno donesli len ten úvod. Chápeš? Pár baktérií. A tie sa chytili a začali a išli dinosaury a kokotiny. Chápeš? Možno na to prišli, že na všetko. My sme teraz. A teraz? Teraz Musk rozmýšľa, že koko sa potrebujem dostať domov. Že čo spravím? A že spravíme raketu a ideme naspäť. Bingo. Chápeš? Mhm. A prídeme tam a zistíme, že tam budú niekde kilometr pod pieskom proste základňa všetko a mesta pohřbené a neviem čo. Internet. Chápeš na to? Oni sa povedia, že ideme... Ako ja, je to aj prajem, aby sa to podarilo, lebo jakéby, to je nevyhnutné, aby civilizácia mohla pokračovať, aby sme proste odišli na inú planetu. Lebo to ináč nejde, vieš, lebo nehovorím, že to je blízka budúcnosť, ale dáme tomu za 500 miliónov rokov, keď slnko sa zväčší, čo sa zväčší, tak dopadneme ako čo Venuša, alebo Merkúra, alebo niečo, vieš, uhoríme, všetko sa proste vypárí a všetko proste zahyne a my pokiaľ nepojeme ďalej a ďalej, až mimo slnečnú sústavu, tak proste zahyneme, to je proste nevyhnutné, to sa proste stane. Toľko celý viaci si predstavol, že koľko mohlo takto skapať, že neboli dostatočne rýchli, takže my musíme tam ísť, vieš, len, jak je to nakoľko tam proste prísť, keď tam prídeš a budeš, nemôžeš ísť voľne, tam skurvene silná radiácia, neviem čo všetko, teploty nakoľko, takže tam budeš iba zavretý jak retard. Dávať lidstvu nádej, že prežije ešte 500 minút ľudia halus, však práve preto, nechá tu tých retardov, nech sa tu strieľajú medzi sebou a pomaličky začne kolonizovať ostatné veci. Všetko je to zaujímavé. Aj to, ako ti funguje telo a všetko. Tak, jak má. No, čreva, srdce, žalúdok, ty kokos. Všetky tieto kokotiny, že? Mozok. Som ti aj zamýšľal, že ešte keď je aj decko malé, ty kokot, ako ti to rastie pomaličky, všetko sa tak vyvíja. Koľko má Zem? 4? 4, 4,5? Koľko má Zem rokov? 4,5 miliardy. No zaujímavé, že jak to študovali, jak na to prišli, vieš, na to číslo. Kokoček, to treba, počúvaj, či hovorím, že jak teda to zaujíma, čo mňa úplne, tak si treba vypočuť všetko, čo môžeš s Brianom Coxom, či jak sa volá, Brian Cox, myslím, s tým Neil deGrasse Tyson, či jak sa volá, a s týmito pánmi si všetko treba vypočuť. To je taká jeba s Hawkingom a všetkým s týmito bláznami. Oni dobre vysvetľujú, takže proste, aj keď... Snažia sa použiť, nepoužívajú tú úplne že profesionálnu terminológiu, aby si bol proste z toho úplne že pav hlava, ale vedeli tak, jak by popísať, že tomu rozumieš.